momentu, ako ste si nemohli nevšimnúť, nám zhasol jeden zo symbolov nášho mesta, náš kolonádový most. Nie, nejde o náhodný výpadok elektrickej energie. Náš most zhasol podobne ako mnohé iné symboly miest po celom svete. Socha slobody v New Yorku, Koloseum v Ríme, Golden Gate v San Francisku a mnoho ďalších. Týmto symbolickým gestom dávajú ľudia najavo, že im otázka životného prostredia nie je ľahostajná. Morená, morená, ťa sa pochováme, pod krajinským mostom jamu vykopáme, jamu vykopáme. Morená, morená, za koho zumrela, za pana Rittera, aj za jeho syna, aj za jeho syna. Áno. Marek, to pustíte. Už to pôjde. No, pán Riadky. A ide to. Tak nejde to.